Som Janko Lehocký. Stál som pri vzniku dnes už legendárnej skladby Sklíčka dotykov. Budem veľmi rád, keď spolu ľuďom konečne prezradíme, čo to vlastne tie sklíčka dotykov sú. Ďakujem, Janko. Ja už si to tu zoberiem a prezradím im to. Sklíčka dotykov sú mobily. Veď práve pri ich používaní nám často svet akoby niekam unikol. Túto 40-ročnú záhadu pop music sme odhalili v kampani pre SPP. A prečo práve SPP? SPP je najzelenšou energetickou spoločnosťou. No ekológiu začal intenzívne komunikovať celý segment. Ako líder nestačilo komunikovať ako všetci. Šetrenie energie a peňazí. Líder musí bojovať s jedným z najväčších tvorcov uhlíkovej stopy. A tým sú práve mobily. Každú minútu online vyprodukujeme viac CO2 ako spálením 200 tón uhlia. Ak sme však chceli, aby ich ľudia začali odkladať, potrebovali sme sa im dostať do hlav. Kampaň sme odštartovali prvým oficiálnym videoklipom a otvorili tak obrovskú tému okolo digitálnej očisty. Že tak ste predpovedali dobu už pred 40 rokmi, že tie sklíčka dotykov budú aktuálne a dnes veľmi. No čo hovoríte na ten výsledok? Lebo sme sa dozvedeli. To vystihuje tému, o ktorej tu vedieme reči. Je to tak? O digitálnej očiste. Praktické tipy ako na digitálnu očistu sme pripravili s odborníkom na digitálny minimalizmus. Téma digitálnej očisty sa niesla naprieč médiami. Boli sme v správach, v Teleráne, v Trochu inak s Adelou a iných reláciách. A influenceri ukázali ako na digitálnu očistu na TikToku a Instagrame. Na Vianoce sme vyzvali ľudí, aby si dali telefóny pod stromček. Doslovne. A venovali sa svojim blízkym. Aké výsledky nám priniesla kampaň? Kampaň mala zásah až 7,5 milióna. Mediálna hodnota organických výstupov bola v hodnote viac ako 103 000 eur. Návratnosť kampane sme prekonali až 4-krát oproti predchádzajúcim kampaniam. Teraz už ľudia vedia, že vždy, keď budú počuť sklíčka dotykov, majú odložiť telefóny a užívať si prítomný okamih.